5, 4, 3, 2, 1, štart. 80, ľavá 4 za balík. 20, ľavá 3, úzka do pravej 5. Pravá 5. 100, pravá 2 cez horizont. 30, pravá 4, bordel. 50, ľavá 2, úzke. Do ľavej 2. 80, pravá 3, dlhá nerež. Pravá 3, dlhá nerež. Za ňou 200, ľavá 2. Do pravej 2, mínus. Ľavá 2, do pravej 2, mínus. Za ňou bude 80 hub, ľavá 3 mínus, krátka. Ľavá 2 mínus. Za ňou 80 hub, ľavá 3 mínus, krátka. Do pravej 3, 4 dlhej. 80, ľavá 2 mínus, rež. Za ňou 30, pravá 1. Do pravej 2. A 150. 150, ľavá 3. Za ňou 30, ľavá 3. 30, ľavá 3. Do pravej 1. 100, horizont pravá mínus. Pravá 1. 100, horizont pravá 1. 50, ľavá 1. Do ľavej 2. Pravá 2 mínus. 80, ľavá 1. Do pravej 1. A horizont 30. Pravá 1, 80. Pravá 1, dlhá na konci, zavre. Pravá 1, dlhá na konci, zavre. 2. Do ľavej 2. A 100, odboč. Odboč, pravá 1, do ľavej 3. 150, ľavá 3, 200, ľavá 3, za ňou 200, esovitá ľavá 1, a 50, pravá 4, možno bordel, 100, ľavá 4, 100, ľavá 4, 80, ľavá 2 a 50, pravá 4, dlhá. Ľavá 2, 50, pravá 4, dlhá. 250, pravá 1, do ľavej 1, 2, dohej, dohej. Pravá 1, do ľavej 1, 2, dohej, dohej. 30, 30, pravá 1, 100, ľavá 3, za ňou 50, ľavá 4, cez hub, ľavá 4, cez hub bude 30, pravá 1, za ňou 100, pravá 1, a 80, pravá 4, mínus, do ľavej 3, plus bude. Tak, 80, pravá 4, mínus, do ľavej 3, plus. Za ňou 30, ľavá full, cez horizont. A 80, pravá 3, za balík. 80, pravá 3, za balík. Do pravej 4, mínus. Ľavá 1, 150. Esovitá pravá 2 úzke, do ľavej 2 mínus. Esovitá pravá 2 úzke, do ľavej 2 mínus. Za ňou 80, pravá 4, dlhá. Do ľavej 3. 50, pravá 1. 30, pravá 2.
50 pravá 1 do ľavej 1. 80 pravá 1. 150 pravá 2 do pravej 1. Pravá 2 do pravej 1. Za ňou 30 pravá 1 mínus. 100 ľavá 1 mínus. Do 100 ľavej 2. 80 ľavá 1 a 150 ľavá 1 cez cieľ.